žena, ktorá chce ušetriť čas, peniaze, ktorá chce dobre vyzerať aj bez make-upu, tak určite ti odporúčim toto, čo s Ľukou chystáme. Skvelý workshop o farbách. A ak si žena, ktorá jednak buď miluje módu, alebo môže byť aj žena, ktorá je skôr taká konzervatívnejšia, nerada trávi možno veľa času pri nákupoch a pri svojom šatníku, tak aj práve pre teba sme niečo veľmi, podľa mňa ženské, veľmi príjemné prichystali. Čo máš? Poďme už na tie farby. Pozrite sa, nie je biela ako biela, ak sa chcete dozvedieť, či vám stačí striebro, alebo zlato, alebo také aj neutrálne, aj to, do toho viete nakombinovať, alebo chcete zistiť, či ste studený typ, teplý typ, ktorá farba vás rozžiarí, ktorá farba z vás urobí bohyňu, tak určite sa k nám pridajte, pretože bude to veľmi zážitkové a ja vám teraz ukážem, že nie je biela ako biela, lebo veľakrát si myslíme, že biela farba je len jedna a pozrite sa, čo to urobí so mnou. Toto je biela. Nem dobre. Neviem, ja sa farba neviem dobre, to je úplne zlá na mňa biela a mne napríklad pristane viac botanovejšia farba, takže takto. A to budeš prikladať k tým ženám? To budem prikladať ženám tvári, lebo je veľmi dôležité vidieť, čo tvár robí práve s tým oblečením a s tým kúskom, ktoré si oblečieme tuto na vrchnú časť. A rovnako je veľmi dôležitý aj výber rúžu, líčiek a aj make-upu. Takže to bude veľmi praktické. Myslím si, že nám to časom potom ušetrí čas pred tým šatníkom a keď prídeme do nejakého obchodu, že budeme hneď vedieť, že po čom siahneme. Presne tak. Myslím si, že nám to pomôže cítiť sa príjemnejšie, sebavedomejšie. No. A presne tie farby, ktoré nám pristanú, nás rozžiaria. Nemáme, potlačia sa vlastne vrásky, potlačia sa rôzne škvrny, defekty na pleti, čiže naozaj nám to ušetrí veľmi veľa času, peňazí, rozhodovania. A keď pôjdete na nákupy, budete presne vedieť, aká farba vám pristane, čiže pôjdete cieľene do obchodu len za tou farbou. A toto tiež by mohlo byť, ja hovorím, že numerológia by mohla byť na základnej škole, ale to by naozaj tiež sme mohli mať nejaký predmet, že čo nám pristane, aby sme sa netrapili, aby sme vlastne ušetrili kopec všetkého. Aj času, aj peňazí a tak ďalej. Takže my by sme vás, milé dámy, veľmi radi z Mony pozvali na také zážitkové stretnutie, na workshop, ktorý budeme venovať práve tejto farebnej typológii, čiže čo nám pristane, a tak aby sme sa v tom cítili dobre, pohodlne, sebavedomo. A obohatíme to ešte aj o numerológiu, spojíme numerológiu s farbami, že akú farbu by sme vlastne mali nosiť a akú nie, pretože ju máme možno príliš už v našom dátume narodenia. A ešte aj líčenie do toho zakomponujeme. Ešte líčenie budete odchádzať tip-top, krásne. Čiže potom ideme na party, nie? Presne, party, rande, čokoľvek. Super, takže kedy sa vidíme? 27. v stredu, presne tak. Dali sme tam termín od 10. do 12., 13., 14., 15., 16., ako nás to pustí, koľko sa vás prihlási, takže bude to také veľmi variabilné, ale máte sa skutočne na čo tešiť. No a zostáva nám ešte pár posledných miest, takže keď budete chcieť, veľmi radi vás na tomto workshope uvidíme v krásnych priestoroch, ktorých sa aj teraz nachádzame z Mony a teším sa na naše zážitky, prežitky, poznania. Takže ak máte chuť, tak nám dáme vám kontakt, ako nás môžete osloviť.